Takže poprosím vás o krátku prezentáciu vašej organizácie. Dobrý deň, prajem, volám sa Ištvan Tóth, som marketingový manažer spoločnosti AgroService, spol. SRO. A my sme už viac ako 30 rokov úspešného pôsobenia na slovenskom trhu. Predávame poľnohospodárskú techniku. Dá sa povedať, že sme najväčšou importérou poľnohospodárskej techniky na trhu a neustále pracujeme na modernizácie poľnohospodárskej techniky na Slovensku. Máte nejaké skúsenosti s našimi absolventami alebo študentami? Áno, máme bohaté skúsenosti s absolventami vašej univerzity a dovolím si povedať, že iba pozitívne. Už niekoľko 10 ročí u nás pracujú absolventi vašej univerzity aj jednotlivých fakult. A nejaké cenné rady, ktoré by ste odporúčili našim budúcim absolventom? Cenou radou by bolo asi to, alebo nejakou univerzálnou radou, že už počas štúdia pracujete na vašej vysnenej kariére, ak sa dá, zapájajte sa do rôznych projektov, po prípade choďte na brigádu, choďte si za svojím snom, hlavne buďte aktívni.